Alexa Veliča, člena klubu mladých komunistov. Riešením je sa politicky organizovať tak, aby mohli o veciach verejných rozhodovať ľudia, ktorí vidia reálne problémy, ktorí pochádzajú z bežných vrstiev spoločnosti a ktorí sa úprimne chcú podieľať na zmene k lepšiemu. A o toto sa snažíme práve my, komunisti. Je viac než pravdepodobné, že nasledujúce 10 ročie nebude žiadnym stabilným obdobím, ale naopak bude to turbulentné obdobie plné nepokojov. Kapitalisti sa budú ešte viac snažiť využívať krízu vo svoj prospech a budú zamestnancov upierať čoraz viac práv a benefitov do takej miery, ako im to diery v zákonoch a samotní pracujúci umožnia. Sú si totiž vedomí, že ľudia sa budú báť o svoju prácu. Navyše, vďaka zvýšeniu nezamestnanosti, sa na tzv. Trhu práce objaví ešte viac uchádzačov o zamestnanie, čiže budú mať ľahší priestor vyhrážať sa im robiť rozbroje medzi pracujúcimi v duchu hesla rozdeľuj a panuj. Dôležité je predovšetkým, aby pracujúci ľudia boli jednotnejší v boji za svoje práva, aby držali spolu, neintrigovali a aby si boli vedomi, že sú všetci na jednej lodi. Robotníci, poľnohospodári, ale aj vodiči, SBS-kari, predávači, pracovníci služieb, pošt, učitelia, administratívni pracovníci a rôzne ďalšie profesie, všetci, čo sa živia poctivou prácou, si musia uvedomiť, že sú súčasťou jednej veľkej pracujúcej triedy a ich nepriateľom nie sú ich kolegovia alebo ďalší pracovníci, s ktorými prídu do kontaktu na rôznych miestach, ani príslušníci iných národov alebo rás, ale je to kapitalistický systém, ktorého predstavitelia bohatnú z plodov ich práce a ním nechávajú almužnu.